tie sacharidy nie sú zlé. Ja som prestala jesť chleba, aby som nejako schudla alebo nepriberala. Potraviny, z ktorých budem chudnúť a potraviny, z ktorých budem priberať. A to je obrovská chyba. Aké robíme chyby pri svojom chudnutí? Vítajte pri počúvaní podcastu Bez predpisu. Som Stanka Škodová a aj dnes budeme hovoriť o všetkom, čo môžeme pre svoje zdravie urobiť my sami. Pravidelné chudnutie je večná téma. Snažíme sa schudnúť, keď sa nám to podarí, potom je ešte veľmi dôležité vedieť to aj udržať tú svoju váhu. A veľmi často sa k tomu vraciame, opakujeme a stále nie sme spokojní so svojou váhou, hlavne teda my ženy. Takže aké robíme chyby pri svojom chudnutí, či už je to jedálniček, pohyb, spánok, na toto všetko sa dnes ideme opýtať Maroša Krivosudského. Ahoj Maroš. Maroš, takže okrem toho, že si teda odborník na výživu, ty sa hlavne venuješ ľuďom, ktorí sú vo fáze chudnutia. Veľmi často ťa poznajú z relácie Extrémne premeny, kde robíš jedálniček pre ľudí, kde im pomáhaš počas chudnutia. Tak skús nám zo svojej praxe povedať, že aké chyby my ľudia robíme, že neustále chudneme, stále sa k tomu vraciame, nevieme vydržať, alebo keď aj schudneme, tak zase sa to vráti naspäť. Proste nie je to trvalé udržateľný stav. Poviem konkrétne 3 chyby, ale tá úplne že najzásadnejšia je, že to vždy berieme ako krátkodobú nejakú cestu a že v podstate my chceme schudnúť, ale nerozmýšľame nad tým, že práve ako si to udržať a lietajú ľudia potom hore dole do diety a potom vypadnú a potom zase do diety a potom vypadnú. Čiže to je taká, že úplne že všeobecná chyba. Ja som to síce nazval dietou, ale nazvime to, že zdravým životným štýlom. Že zdravý životný štýl ľudia považujú ako niečo krátkodobé a niečo, čo ich iba dostane do cieľa a potom už nerozmýšľajú nad tým, že čo sa v tom cieli deje a že vlastne v tomto treba pokračovať. Čiže si nastavujú neudržateľný režim. To by som dal takú, že chybu číslo 1, ktorá je úplne nad všetkým a to v podstate stačí iba zmeniť myslenie. A treba začať rozmýšľať nad tým, že to, čo si nastavujem teraz, by malo byť dlhodobo udržateľné. Čiže tie návyky si treba začať budovať. A keby som povedal, že 3 základné chyby, tak v podstate viem vytipovať z každej oblasti, ktoré sú dôležité. Ja sa prioritne venujem výžive. Z výživy by som zobral tú najzásadnejšiu chybu to, že sa pozerajú ľudia na jedlo nie ako na nejaký súbor nutrientov a niečo, že toto má lepšiu nutričnú hodnotu a toto horšiu nutričnú hodnotu, ale vyberajú sa potraviny, ktoré sa označujú ako zdravé a označujú ako nezdravé, respektíve ako potraviny, z ktorých budem chudnúť a potraviny, z ktorých budem priberať. A to je obrovská chyba a obrovský celý zlý pohľad na to jedlo, lebo takto to jedlo nevyzerá. Jedlo je o tom, že každá potravina má nejakú energetickú hodnotu, má nejaké makroživiny, čiže nejaké bielkoviny, sacharidy, tuky v rôznych pomeroch, má nejakú vlákninu alebo nemá vlákninu podľa toho, či je to rastlina, živočíšna potravina, má nejaké probiotické kultúry a ďalších x živín. Niektoré ich má viacej, a niektoré jedlá ich majú menej. A my na každé toto jedlo sa potrebujeme začať pozerať práve aj cez to, že to má nejaké čísla. A potom vlastne sa dostávame k tomu, že my keď zistíme, že každé jedlo má nejaké čísla, ja potrebujem vedieť, že čo vlastne moje telo potrebuje. Ako to zistím? Zistím to tak, že prvá vec, zistím, koľko mám kilogramov, akú mám výšku, aký mám vek, akú v podstate mám pohybovú aktivitu a toto si ja viem nahádzať do nejakých kalkulačiek, ktoré sú na internete, alebo jednoducho si to viem sám na sebe odsledovať tým, že pokiaľ jem nejaké množstvo stravy, nejaké množstvo energie, že či priberám alebo chudnem, to je nejaký dlhodobejší proces, ktorý je veľmi fajn, keď si človek absolvuje. A keď zistím ja, že čo moje telo potrebuje, tak už potom začnem pracovať iba s tými potravinami, respektíve začnem si ich tie potraviny vyskladávať tak, aby mi to dávalo zmysel, aby v podstate som dosahoval tie svoje ciele. Ale to nikdy nedosiahnem tým, že teraz sa rozhodnem, že idem vylúčiť pečivo, alebo idem vylúčiť nejakú kategóriu potravín, alebo idem vylúčiť cukor, alebo idem jednoducho zaradím nejakú potravinu do toho šuflička, že toto sú zlé veci, ktoré musím vyraďovať. To dosiahnem jedine tak, že si začnem uvedomovať, že čo je ten cukor, čo je v tom pečive, čo je vlastne lepok, ktorý je tak strašne hejtovaný a tak strašne zatracovaný, že čo to vlastne je, čo je v pečive takéto zlé, čo je vlastne tam dobré a začnem sa reálne zamýšľať nad tým, že čo je v tom mojom celom jedle. A toto je tá najzásadnejšia chyba, že rozdeľujeme jedlo na dobré a rozdeľujeme jedlo na zlé. Čiže
to je v rámci tej výživy. Ak by som mal byť ešte potom špecifický, ja tam môžem ísť do takých tých detailov, že vo všeobecnosti majú Slováci, a nielen Slováci, vo všeobecnosti majú ľudia, veľmi málo konzumujeme bielkovín. Lebo v tej stráve, hlavne medzi tými ultraspracovanými potravinami a medzi tými polotovarmi tých bielkovín nie je až taký dostatok, alebo že nám tam chýba dostatok vlákniny, lebo nejeme dostatok tej rastlinnej stravy prirodzenej, kde tá vláknina sa nachádza. Čiže to už sú také, že detailíky, ale tam som sa už v podstate dostal od toho, že zle rozmýšľame nad jedlom ako takým. Ak som človek, napríklad, ktorý by chcel chudnúť, ale dajme tomu, že nemám tendenciu ísť za výživovým poradcom a riešiť to s ním, že kde si ja nájdem také tie korektné informácie, aby to nebolo len nejaké marketingové ťahy, lebo tu niekto teraz niečo chce ponúka. predať niečo? Áno, áno. Jasné. Ono je veľmi dobre sa postupne vzdelávať. Bohužiaľ toto v takom tom klasickom vzdelávacom systéme chýba, čo je obrovská chyba, lebo prichádzame do toho dospeláckého sveta s tým, že nemáme žiadne informácie o tom, že vlastne výživa, pohyb, že čo je ten zdravý životný štýl a potom už sme práve cielení nejakými marketingovými materiálmi. Čiže tam to bohužiaľ chýba a je to len ale na nás, aby sme sa vzdelávali. Čiže nepotrebujeme si ani nakupovať nejaké hrubé knížky, nejakú anatómiu, biochémiu, biomechaniku a všetky proste veci, ktoré sú pre nás zbytočne komplikované. Potrebujeme sa postupne začať vzdelávať a na toto vedia veľmi dobre fungovať napríklad aj sociálne siete, len je veľmi dobre, keď si vieme hľadať tých odborníkov, ktorí nám podávajú vedecky a vedou podložené informácie, ktoré naozaj, že sú skutočne pravdivé a nie sú to len nejaké názory alebo nejaké moderné trendy, ale sú to naozaj, že veci, ktoré dávajú zmysel aj z toho biologického, aj z toho fyzikálneho a tak ďalej. Uverejňuješ aj ty nejaké buď blogové články? Ja sa snažím. Ja som bol práve, keď som začal robiť tie extrémne premeny, tak som začal trošku viacej budovať si aj sociálne siete, lebo je to veľmi dobré, keď to je prepojené, keď komunikujem aj na sociálnych sieťach, čiže aj ja sa napríklad snažím vzdelávať ľudí. Mám na to aj dobré odozvy, ale ja sa snažím aj motivovať ľudí, aby followovali, aby sledovali tých ďalších odborníkov. Je veľa špecialistov na rôzne oblasti a je dobre, keď toho človeka, ktorý má tie sociálne siete, keď ho masírujú aj takéto, nazvime to, že pozitívne vzdelávacie informácie a nie len všetko to ostatné a tie videá, ktoré v podstate nemajú žiadnu inú hodnotu, iba nás pobaviť. Ešte s tým sa stretávam, že dnes ten internet dáva možnosti, že niekto má nejakú svoju osobnú skúsenosť, veľmi dobrú, s nejakým procesom chudnutia alebo nejakým spôsobom stravovania a teraz to prezentuje ako systém, ktorý proste ale nemusí fungovať každému. A to je práve to, že hľadať si tých správnych odborníkov, ktorí naozaj komunikujú vedou podložené veci a nie len osobnou skúsenosťou, alebo veľa trénerov, alebo nejakých, nazvime to, výživových špecialistov, ktorí ale nie sú úplne špecialisti, vám budú hovoriť, že ich klientom to funguje, fajn. Ale to môže byť veľmi malá vzorka na to, aby sa dalo vyhodnotiť, že to funguje všeobecne pre všetkých. Čiže hľadať odborníkov, ktorí naozaj vedia pracovať s dátami a ktorí vám nebudú hovoriť len, že toto funguje, lebo som povedal, alebo toto funguje, lebo to fungovalo ďalším mojim klientom. Tie štúdie sa robia na veľa ľuďoch. Štúdie sa vedia spraviť aj nekvalitne, ale je veľmi veľa kvalitných štúdií, čisto klinické štúdie, čisto nejaké kohortné štúdie, čisto nejaké metaanalýzy, naozaj dajú sa robiť kvalitne a je dobre, keď sledujeme odborníkom, ktorí s týmito faktami vedia pracovať. Ja nepotrebujem ako bežný človek sa hrabať v štúdiách. To ani v podstate nie je pre bežného človeka taký vstrebateľný materiál, ale sú odborníci, ktorí to vedia dobre interpretovať a vedia mi podať informácie, ktoré sú práve postavené na tých dátach, ktoré sa zistili, ale už sú skonzumovateľné, lebo sú už povedané tou normálnou rečou. Takou laickou pre nás, presne, laickú verejnosť. Dobre, a ešte kým sa posunieme ďalej, poslednú otázku ku stráve, že čo si myslíme a nie vždy je pravda. Ja sa napríklad často stretávam s tým, že mi povedia, že ja som prestala jesť chleba, aby som nejako schudla alebo nepriberala. Je to správny postup? Je to práve to, že vylúčil som potravinu len kvôli tomu, že si myslím, že to je nejaká zlá potravina. Ale ja viem schudnúť s tým. To je úplne v pohode, len ja musím pochopiť, že prečo som schudol, keď som vylúčil ten chleba. Schudol som preto, že som znížil kalorický príjem z nejakej potraviny. Znížil som príjem sacharidov, lebo ten chlieb je bohatý hlavne na sacharidy. A popri tom som znížil nejaký príjem napríklad nejakej vitamínov, napríklad skupiny B alebo nejakých minerálov. A preto to som schudol.
Ale neschudol som preto, že chlieb by bol zlý. Ja som schudol preto, že som znížil kalórie, že som znížil sacharidy a že v podstate začala tá strava moja dávať z toho kalorického a makronutrientového hľadiska dávať trošku väčší zmysel. Čiže je dobre, keď to ľudia chápu, že to nie je o chlebe, ale že to je o nejakých nutričných hodnotách. Preto toto nie je úplne najlepšia stratégia, aj keď vie fungovať. Alebo že nebudem jesť prílohu k mäsu, aby som schudol. To je to isté. Zase sme vyradili sacharidovú prílohu, vie to fungovať, ale obmedzujeme sa aj psychologicky, lebo prílohy je ten chlieb, je nejaký pôžitok pre nás a nemôžeme sa pozerať na jedlo len ako na palivo, ale aj na nejakú kulinárskú záležitosť, že nám to reálne chutí. A zároveň tie sacharidy nie sú zlé. Oni nám vedia chýbať, hlavne keď sme športovo aktívnejší a že naozaj potrebujeme trošku viacej toho paliva vo forme glukózy. Tie sacharidy nám vedia trošku chýbať a preto toto nie je tá jediná cesta. Ono je tá personalizácia, to nastavovanie, to hranie sa s tými makroživinami je trošku sofistikovanejšia záležitosť ako len to, že teraz si povie každý, že idem vylúčiť sacharidy a keď vylúčim sacharidy alebo prílohy, alebo chleba, alebo akýkoľvek spôsob iný, ako tie sacharidy obmedzím, že toto je ten správny, jediný správny spôsob. Ja viem rovnako znížiť aj tuky a udržať tie sacharidy a viem stále schudnúť. Viem celkovo znížiť všetky 3 makroživiny, čiže aj bielkoviny, aj sacharidy a tuky a viem úplne v pohode schudnúť. Dokonca mám skúsenosti s klientmi aj také, že my ani nezmeníme to množstvo tých potravín, ktoré jeme, respektíve nie potravín, tých živín, ktoré jeme, čiže sacharidov, tuku a bielkovín, ale zmeníme skladbu stravy a popri týchto makroživinách, ktoré riešime, dostaneme do tela aj o mnoho viacej vitamínov, práve viacej vlákniny, viacej minerálov, viacej probiotických kultúr. Človek sa začne cítiť lepšie, lebo som mu dal všetky živiny, ktoré to telo potrebuje. Neznížil som kalorický príjem, ale keďže sa cítim lepšie, tak vydávam o mnoho viacej kalórií tým, že sa viacej hýbem, tým, že si idem viacej zašportovať a zrazu človek začne chudnúť bez toho, aby zmenil množstvo kalórií, ktoré prijíma. Čiže tých stratégií je XY, dá sa to krásne s tým pohrať a buď vtedy človek ide za tým výživovým poradcom, ktorý mu s tým vie pomôcť, efektívne, rýchlo, ale stojí to peniaze, alebo do toho venuje trošku viacej času a začne sa vzdelávať sám a začne sa v podstate nejakým spôsobom posúvať v tejto sfére, že začína chápať súvislosti. Ten najoptimálnejší prípad je aj jedno, aj druhé. To sme pri stravovaní. Aká je ďalšia chyba, ktorú robíme? Prečo sa nám to nedarí? Chyba číslo 2, s ktorou sa stretávam extrémne často, je pohybová chyba. A to je to, že my sa snažíme naháňať nejakou kvantitou pohybu, nejakým kalorickým výdajom. Sa snažíme chudnúť tým, že spálime viacej kalórií. A to je obrovská chyba v tom kontexte, že my tým tréningom, hlavným účelom našej pohybovej aktivity, pokiaľ sa nerozprávame o chôdzi alebo pokiaľ sa nerozprávame o takej bežnej pohybovej aktivite, ale pokiaľ sa rozprávame naozaj že o cvičení, by nemalo byť iba pálenie kalórií. Čiže ľudia si veľakrát merajú na hodinkách, si pozerajú, že koľko spálili kalórií, alebo celkovo sa jednoducho snažia len zničiť v rámci toho cvičenia, či je to beh, či sú to kruháče, či sú to nejaké aj silové cvičenia, snažia sa len zničiť, ale nenasledujú žiadny špecifický cieľ. Tým našim hlavným cieľom v rámci cvičenia by malo byť budovanie svalovej hmoty a budovanie nejakej kondície. Čiže obrovskou chybou je, že naháňame len proste kalórie. To nie je účel cvičenia. Je to vedľajší efekt toho cvičenia, respektíve je to nevyhnutná súčasť toho, že ideme cvičiť, tak spálime nejaké kalórie, ale zamerať sa reálne na to, že čo tým tréningom chcem dosiahnuť a neprestať sa v tom zlepšovať. Ja pokiaľ chcem chudnúť, tak musím ten tréningový systém nielen mať, to je super, keď si ho vybudujem ten návyk, ale postupne sa v tom cvičení zlepšovať a zároveň, ako sme sa rozprávali aj v rámci nejakej dlhovekosti, tak budovať svalstvo. Budovať svalstvo, ktoré nám bude pomáhať chudnúť, aj keď necvičíme zrovna. Čiže nezameriavať sa v rámci tréningu len na to, že teraz som spálil 1000 kalórií, lebo som išiel behať a strašne som sa veľa spotil, ale zároveň som počas toho cvičenia aj vybudoval svalstvo a toto robil dlhodobo, aby v podstate som pomáhal svojmu telu, že bude páliť viacej kalórií, lebo tie svaly si pýtajú viacej aj kyslíka, viacej pália energie. Čiže to je druhá obrovská chyba, že zároveň ľudia sa nezameriavajú vôbec na silové cvičenia, nebudujú svalstvo, ale zároveň sa zameriavajú v rámci toho tréningu len
na to, že chcem sa zničiť a chcem proste páliť. Áno. A tak to máš pravdu, lebo takto to často vnímam aj ja u môjho okolia. A často ukazovateľ býva, že váha, idem sa postaviť na váhu a nieraz som to počula teda od odborníkov ako si ty, ktorí sa tomu venujú, že nie vždy je všetko to, že postavím sa na váhu a vidím úbytok, ale že napríklad niekedy stačí odmerať pás, hej, a že tam môžem pozorovať nejakú zmenu a pritom nemusí byť zmena na váhe, lebo sme to trošku premenili tým správnym cvičením na svaly, alebo ako je to? Určite celková hmotnosť býva dôležitá u ľudí, ktorí naozaj potrebujú zredukovať tú hmotnosť, lebo nadváha veľká je faktorom rôznych, ovplyvňujúcich rôzne ochorenia. Čiže keď má niekto veľkú nadvahu, tak potrebujeme zredukovať aj celkovú hmotnosť, čiže pozeráme sa aj na to celkové číslo. Ale dosť často sa stretávam u ľudí s tým, že si myslia, že potrebujú zredukovať hmotnosť, ale ja potom zistím, či už je to pri meraní pomocou bioimpedancie, čiže in-body váhy, kde už pozeráme sa na telesnú kompozíciu, že my nechceme zredukovať celkovú hmotnosť, ale my len chceme zmeniť telesnú kompozíciu, čiže nabrať trošku svalov a schudnúť trošku tuku. A to na tej výslednej ručičke, na tej váhe, to nie je vidieť. Ono, tá váha môže ostať aj tá istá, len sa začne meniť to, ako tá postava začne vyzerať a začneme budovať tú hmotu, ktorej chceme mať najviac a začneme trošku zredukovať tú hmotnosť, ktorú chceme dostať dole práve z toho tukového tkaniva. Čiže je dôležité si to sledovať, lebo my chceme mať čo najlepšiu tú telesnú kompozíciu. My nechceme mať len, že máme málo kilogramov. To nám nepomôže. My keď máme málo kilogramov, ale zároveň máme veľmi málo svalovej hmoty a máme relatívne málo, alebo aj trošku možno viacej tuku, tak tá nízka hmotnosť nám nepomôže k lepšiemu zdraviu. Tá nízka hmotnosť bude jeden z ukazovateľov, ale tá telesná celková kompozícia je dôležitá. No a ty si veľmi dobre spomenula, lebo tá bioimpedancia, respektíve tá in-body už aj niečo stojí a potrebujem niekam chodiť. Pokiaľ sa človek snaží redukovať hmotnosť, je veľmi dobre si merať pás. Na páse nemáme až takú tendenciu naberať na svalstve, tam to svalstvo nemá až takú kapacitu, aby vedelo byť obrovské, že máme obrovské brúšne svaly alebo tie chrbtové svaly dole, že by sa nejako vedeli zväčšovať. Čiže pokiaľ sa nám bude redukovať pás, čiže bude sa nám zmenšovať ten obvod pásu, tak je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že budeme redukovať práve tuk. Lebo toho tuku tam máme aj v podkoži dosť, čiže to sú také tie, ja to volám že madla lásky, respektíve tak sa tomu hovorí, alebo po anglicky love handles, čiže to je ten podkožný tuk, ale máme tam aj veľmi veľa toho viscerálneho, respektíve zase sa mu hovorí aj abdominálny, respektíve vnútrobrúšny tuk. A pokiaľ budeme redukovať tento tuk a budeme celkovo redukovať ten obvod pásu, tak je veľká pravdepodobnosť, že ideme správnym smerom v rámci toho úbytku hmotnosti. Keby sme si merali ruky alebo nohy, čo je tiež pre veľa ľudí dôležitý ukazovateľ, že či sa mu zväčšujú alebo zmenšujú, tak tam je istá pravdepodobnosť, že keď mám dobre nastavený tréning, že mi zároveň sa bude narastať na svalstve tá končatina a môže byť frustrovaný z toho, že prečo sa to nezmenšuje. A pritom redukujem tuk krásne, všetko je super nastavené, len už môžem byť frustrovaný z toho. Čiže ten pás je na toto veľmi dobrý ukazovateľ, lebo tam je to veľmi objektívne v tom, že či ten tuk ide dole alebo nejde dole. Super. A tretia chyba? Tretia chyba zase uletím, aby som pokryl úplne všetko v rámci zdravého životného štýlu, teda nie úplne všetko, ale tie základné piliere. Máme stravu vyriešenú, respektíve nevyriešenú. Začali sme sa pozerať na to, že potraviny majú nejaké nutričné hodnoty. Začali sme sa pozerať na to, že tréning nie je len o pálení kalórií, ale že každý tréning má nejaký význam. Tretia vec je, a na to sa zabúda úplne, že spánok je jeden z najdôležitejších tých pilierov, respektíve je rovnako dôležitý ako strava a tréning a že ľudia vo všeobecnosti nedbajú na to, akú majú kvalitu alebo kvantitu spánku. Lebo na ňo zabúdajú, lebo sú všetky iné priority dôležitejšie a potom sa ten progres vie že diametrálne spomalovať oproti tomu, čo by mohlo byť optimálne. Čiže... Môžeš nám aj konkrétnejšie povedať, že čo sa tam napríklad deje, že prečo sa to spomaluje, ak nemá človek v poriadku ten spánok? Počas spánku sa deje veľmi veľa procesov v tele, ktoré ľudia si možno niekedy predstavujú, že ten spánok je, že si iba láhnem do horizontálnej polohy a že ma vypne a potom ma ráno zapne. A tam sa deje veľmi veľa procesov v rámci regulácie hormónov. Jeden z najdôležitejších hormónov, ktoré sa tam produkujú počas spánku,
spánku, počas tej hlbokej fázy spánku je rastový hormón, ktorému sa hovorí aj hormón mladosti. My sa nevieme vyhnúť ako ľudia tomu, že nám ten hormón bude klesať. On sa aj preto volá hormón mladosti, lebo okolo nejakého 10. 15. roku je v tých najvyšších hodnotách a on potom klesá. My vieme ale spomaliť tento pokles rastového hormónu a to je ten hormón, ktorý v podstate je zodpovedný za to, že ako sme vitálni, ako vieme regenerovať a ako vieme v podstate fungovať v rámci toho dňa. A pokiaľ my zle spíme, tak ten hormón sa nám nedostatočne bude vylučovať a budeme sa cítiť o mnoho horšie. A budú nás viac boleť svaly, kosti a celkovo ten pohybový aparát nebude úplne fajn. Čiže rastový hormón. A zvyšuje sa nám kortizol. Máme nekvalitný spánok, tak máme viacej stresového hormónu, ktorý má zase okrem iného vplyv na ukladanie tuku v rámci brušnej dutiny. Znižuje sa nám testosterón, čo má vplyv aj u mužov, ale aj dokonca u žien. Čiže my chceme mať ten testosterón v normálnych hodnotách, nechceme mať ani príliš vysoký, ale ani príliš nízky. A zase vitalita, regenerácia, libido a tak ďalej a tak ďalej. My keď sa zle vyspíme, tak my objektívne zjeme viacej jedla z toho dôvodu, že zase sú tam ďalšie dva hormóny. Jeden sa volá grelín, tomu sa hovorí aj hormón hladu, druhý sa volá leptín, tomu sa zase hovorí hormón nasýtenia. A tieto hormóny, pokiaľ nie sú v dobrom balanse, tak to ovplyvní to, že my sme na ďalší deň po zle prespatej noci hladnejší, čiže nám podávajú ruky práve jedlá, ktoré sú aj kalorickejšie, ale zároveň nám podáva, že viacej toho chceme jesť, čiže to taký ten psychologický efekt, že chcem jesť, ale to nie je kvôli tomu, že by som bol iba unavený, že mám slabú motiváciu a chcem jesť, ale to aj práve kvôli tomuto grelinu. A zároveň leptín ovplyvňuje to, že nás je ťažšie zasítiť. Čiže jeme nejaké jedlo, za bežných okolností po kvalitne prespatej noci my by sme v istom momente prestali, lebo by sme už dostali ten signál do mozgu, že OK, už som zasítený, už stačí, už nepotrebujem jesť. Tá hladina toho hormónu, pokiaľ nie je v tých optimálnych číslach, ovplyvní to, že ten signál dostaneme neskôr a zjeme o x% kalórií viacej a x% jedla viacej, lebo ten signál došiel trošku neskôr. A toto je ten súbor tých základných 5 hormónov, ktoré sú ovplyvňovaní aj kvalitou, aj kvantitou spánku, ale potom sa vieme rozprávať aj o tom, že je tam zhoršený metabolizmus glukózy, čiže horšie využívame ten cukor, respektíve tú glukózu na to, aby sme s ňou niečo reálne spravili. Zhoršuje sa tam inzulínová rezistencia, zhoršuje sa lipolýza, čiže priamo pálenie tých tukov. Je tam x ďalších vplyvov, fyziologických, ale aj psychologických, prečo ten spánok potom negatívne ovplyvní to, či chudneme alebo nechudneme. Čiže zamerať sa aj na kvantitu, ktorá sa často odporúča, tých 8 hodín je super, ale môže to byť teoreticky aj menej, ale veľmi dôležité na kvalitu toho spánku. Tak v podstate potom si človek vlastne sám kazí ten svoj zámer, lebo oveľa ťažšie dodržiava nejaký režim, ak nemá dobrý spánok a presne. Má potom výrazné chute, napríklad aj na sladké, hej? Však dosť často na sladké býva chuť. My práve potom siahame po tých potravinách, ktoré sú bohaté na energiu, ktoré sú bohaté na cukor a na tuk. Lebo to si to telo pýta, chce tých kalórií trošku viacej, lebo to telo ono chce sa nejakým spôsobom zabezpečiť tým, že tých kalórií príjme viac. A máme horší výkon na tréningu, to je ďalší negatívny vplyv. Čiže my keď sa zle vyspíme, horšie si odcvičíme, síce vyplujeme zo seba dušu a pôjdeme na našich subjektívnych 100%, ale to nebude tých objektívnych 100%, že nebudeme makať tak, ako by sme teoreticky makať mohli. Čiže budeme sa výrazne menej hýbať počas dňa. Keď menej spíme, máme menej energie na to, aby sme robili tie úplne najzákladnejšie pohyby. Čiže budem si menej klepkať nohou, budem menej sa hýbať počas toho, ako rozprávam, budem sa menej prechádzať počas dňa. Tých nevedomých pohybov budem robiť výrazne menej, len kvôli tomu, že som mal menej kvalitný spánok. Ale to je celkovo takéto nastavenie 21. storočia, že veľký tlak na produktivitu a spánok sa veľmi potláča dozadu, že to nie je nejaká ultra dôležitá vec. Ľudia už keď chcú žiť zdravo, tak sa zameriavajú práve na stravu a ten pohyb. Ale ten spánok je strašne v pozadí a v úzadí. Treba na ňo dať práve taký istý ten dôraz ako na stravu a ten pohyb, aby to celkovo dávalo zmysel.
A nakoniec by som ti dala zase takú opačnú otázku. Teraz sme hovorili o chybách, hej, že aké chyby ľudia robia a keďže máš skúsenosti so svojimi klientami, čo je takéto najkľúčovejšie, vďaka čomu človek naozaj dosiahne to zníženie svojej hmotnosti a aj dlhodobo to udrží, že čo je takéto to úplne, že top by si povedal, že kde má ten človek začať? Má začať s tým, že má konkrétnu nejakú stratégiu a nepúšťať sa vždy, keď je namotivovaný, priamo do aktivity a do činnosti. Čo ľudia robia najčastejšie je, že teraz, keď som namotivovaný a už fakt, že idem schudnúť, tak začnem hneď makať, hneď sa začnem nejako dietovať, obmedzím kalórie a všetko riešim veľmi rýchlo. Že urobí extrémne zmeny? Presne. Extrémne zmeny rýchlo, bez toho, aby som si proste premyslel, že ako to je udržateľné, že čo vlastne budem vedieť a nevedieť spraviť. A potom viem zlyhať v tom veľmi rýchlo, lebo to proste nezapadá do toho môjho režimu a som ešte viac frustrovaný, ako som bol predtým. A väčšinou začnem obviňovať sám seba, že tam nie je dostatočná motivácia, že nie som dostatočne silná povaha a začnem si veľmi na seba nakladať ešte viac toho psychického stresu. Čo býva tým najväčším tým game changerom, tým v podstate, čo odlišuje ten úspech od toho neúspechu, je, že keď som namotivovaný, tak začnem rozmýšľať nad tým, že aké sú moje ciele a zapíšem si ich, krátkodobé, strednodobé, dlhodobé a stratégia, aká bude. A zapíšem si ju. Chcem cvičiť 3-krát do týždňa. A ja vlastne teraz som necvičil vôbec, teraz chcem cvičiť 3-krát do týždňa. Kedy budem chodiť cvičiť? Budem chodiť cvičiť ráno alebo budem chodiť cvičiť večer? Ja by som chcel chodiť cvičiť večer, ale potom si vlastne uvedomím, že však veď, ale ja tam mám pondelok, útorok, stredu, tam musím ísť vyzvihnúť decka, to sa nestihnem presunúť a už sa tam začína formovať niečo, čo môžeme nazvať stratégiou. Keď nemôžem ísť cvičiť večer, tak kedy pôjdem cvičiť ráno, alebo na obed, alebo cez víkend si pôjdem zamakať, ale zapísať si to. Reálne sa nad tým zamyslieť, že čo ja reálne idem robiť. Potraviny. Ja sa chcem stravovať zdravo a poviem si, že chcem jesť čo najviac doma varených potravín. Nechcem si kupovať tie donášky stále dookola, nechcem žiadne takéto práškové diety, nechcem si kupovať blbosti. To nie je stratégia. Ja sa potrebujem zamyslieť nad tým, že kedy si ja pôjdem nakúpiť tie potraviny. Kedy si ja budem variť tie jedlá. A toto je zase ďalší krok tej stratégii, že aby som si ale nepovedal, že toto by som chcel, chcem cvičiť 3, 4, 5 krát do týždňa. Chcem jesť viacej potravín, ktoré sú uvarené doma, ktoré sú nutrične hodnotné. Mať to napísané, lebo mne, keď to mám v hlave, tak je to abstraktné a nemám vôbec predstavu o tom, že či to budem vedieť dodržať alebo nie. Keď už si to začnem písať na papier, ono je to podobné, ako keď si píšem biznis plán. Ja mám nejaký nápad, ktorý si myslím, že je úžasný a som namotivovaný, že ho dosiahnem. V momente, ako si ho začnem písať na papier, a ja síce hovorím o papieri, ale si ho môžem napísať aj do počítača alebo do telefónu, v momente, ako si začnem písať konkrétne kroky, tak začnem prichádzať na to, že toto je nerealizovateľné, toto je realizovateľné, keby som to dal v iný čas, toto nedáva vôbec zmysel, toto dáva zmysel a začne sa mi formovať reálne nejaká stratégia. Ja len na to, aby som si napísal tú stratégiu, už potrebujem byť namotivovaný a potrebujem tomu venovať čas. Ak tomu nevenujem ten čas, tak budem zase len tápať v rámci cvičenia, v rámci stravy, v rámci spánku, bude to také nejaké chaotické. A čo sa stane je, že buď s tým skončím veľmi rýchlo, alebo budem v tom neúspešný a poviem si, že kokos, veď tento zdravý životný štýl vôbec nie je pre mňa. Ale ja si nebudem vedieť vyhodnotiť, že čo vlastne v rámci toho životného štýlu nie je pre mňa vyhovujúce. A ak mi niekto povie, že nie je pre neho nič, tak klame sám seba a klame aj mňa. Keď to už mám napísané, tak ja sa viem na to o mesiac, o 2 pozrieť, ak som neúspešný, alebo aj keď som úspešný a pozriem sa na to, že toto som robil takto, takto a takto, čo v tom viem zmeniť, aby som bol konzistentnejší a aby som vedel dosahovať ten svoj cieľ. A viem zase optimalizovať tú moju pôvodnú stratégiu. Keď tú stratégiu nemám, tak ja nemám čo optimalizovať a zase idem skúšať niečo nové. A nový trend, novú dietu, nový cvičebný program. A nie je vždy dobré skúšať úplne niečo nové a zase to otáčať o 180 stupňov. O mnoho efektívnejšie je, že zobrať to, čo som už skúsil a zase tam nájsť len niečo, čo trošku zoptimalizujem. A takto sa postupne posúvať aj vlastným vzdelávaním, aj vlastnou skúsenosťou k tomu, že už zrazu to má
O tie ďalšie 2 mesiace už to bude trošku lepšie, o ďalšie 2 mesiace to bude ešte lepšie, ale na toto potrebujem mať napísané. Čiže ak by som mal povedať jednu vec, ktorá je fakt, že veľmi dôležitá, rozmýšľať. A rozmýšľať nielen v hlave, ale rozmýšľať a dať to na ten papier, respektíve dať to čierne na bielom, lebo k tomu čiernemu na bielom sa viem vrátiť. K tomu, čo mám abstraktné teraz v hlave, sa o mesiac nebudem vedieť vrátiť. Lebo už si nebudem presne pamätať, ako som to vtedy myslel a aký tam bol vlastne zámer. Čiže toto je taký krok, ktorý pre ľudí nie je úplne typický, ale je veľmi, veľmi, veľmi dôležitý. A každému odporúčam, že keď som teraz namotivovaný, neísť hneď behať a hneď makať a hneď všetko využívať tú motiváciu na tento účel, ale využiť tú motiváciu na to, aby som si sadol za ten stôl a napísal si všetko pekne podrobne, aby to dávalo zmysel. Nie je dôležité len to, čo robím, ale aj ako. Takže ak sa rozhodnem, že čo idem robiť, tak potom mať to jasné ako. A hlavne kým to nemáme jasné ako, tak... Toto je veľmi dobrý point, ale ešte ďalší by som dal porovnanie s tým pracovným životom. Ľudia v tom vedia byť úspešní, lebo si to napríklad naháču do kalendára. A ľudia zvyknú mať naozaj, že naplánovaný celý pracovný deň, že veľmi podrobne. Vtedy robím toto, vtedy sa stretávam s týmto človekom a to vie byť niekedy na 10-15 minútové intervaly, že manažéri vedia byť fakt, že veľmi v tomto úspešní, lebo to majú zorganizované presne. Ale keď sa už bavia o osobnom živote, tak si povedia, že však veď si pôjdem niekedy zacvičiť po robote a pôjdem si niekedy počas týždňa a nemajú to vôbec ani v tom kalendári, lebo si myslia, že čak veď to sa nejak spraví. Nespraví. Je to taký istý úspech, ako v tom pracovnom živote si nastavujem nejaké pravidlá a presne si to tam rozplánujem, tak to isté proste potrebujem spraviť, keď chcem byť úspešný napríklad pri tej redukcii hmotnosti. A takisto si to zaradiť do toho kalendára a takisto sa proste riadiť tým, že keď som si už niečo nastavil, tak to teraz budem pekne následovať. A robiť to nielen, že to robím, ale ako to robím a že či to robím efektívne a optimalizovať to. Čiže v tomto úplne 100% s tebou súhlasím a tie podobnosti sú veľmi, veľmi jasné medzi tým pracovným životom a tým osobným životom, len bohužiaľ ten pracovný život sme tak nejak naučení si ešte pekne zorganizovať a písať si tie biznis plány. Kto by išiel teraz, dnes mi niečo napadne, tak už zajtra pôjdem na živnosťak a už zakladám niečo a už si beriem úver a už idem sa, však veď potrebujem mať niečo naplánované. To isté sa deje aj v tom zdravom životnom štýle. Teraz sa rozhodnem, tak si to idem najprv naplánovať a nejdem hneď začať konať a skúšať všetko možné, lebo si vybúcham tú energiu a vybúcham tú motiváciu na to, že vlastne skúšam bez toho, aby som niečo mal napísané. Čiže tie podobnosti sú tam obrovské a je dobre, keď to tí ľudia vnímajú, že tie podobnosti vedia hrať v náš prospech a nie, že proste proti nám. Áno, tak ako v tom biznise to môže byť nebezpečné, ak by sme takto konali. Ono aj v našom súkromnom živote to môže byť nebezpečné. Len to možno bude trvať dlhšie, ale príde vek, kedy sa tie zdravotné problémy začnú prejavovať. Len potom už bude neskoro. Presne. Dobre, tak my ti ďakujeme za to, že si nám ukázal tie chyby, ktoré teda robíme pri našom chudnutí. Ja verím, že naši poslucháči alebo tí, ktorí pozerajú, že si z toho zobrali nejaké informácie a že vďaka týmto tvojim pravidlám to zvládneme vo svojom živote lepšie. Ďakujem ti teda za dnešný rozhovor a je strávený čas. Bolo to úplne že skvelé. Ďakujem. Tak pekný deň prajem.